Čiže čauko, zdravím vás v mojom prvom videi, ako si urobiť vlastnú zbraň. Čiže môžeme ísť na to. Poprvé, čo nám bude trebať? Treba rolku z toaletného papiera, škatulku od zápaliek, prázdnu, lepiacu pásku a nožnice a balón. Môžeme ísť na vec. No, treba nám, zoberete si lepiacu pásku, zalepíte si to trochu tu a prilepíte si tú prázdnu škatulku od zápaliek na tú rolku papierov, toaletného papiera. Ups. Tak. Takto. Zalepte si ju viackrát. Celú si ju zalepte. Ups. Tak. Dobre, čiže ak to máte zalepené, odstrihnite si to. Má to vyzerať takto, má to byť zalepené. Ale takto zalepte, aby sa to mohlo... Počkajte. Ups. Takto, aby sa to mohlo otvárať. Takto. Aby sa to mohlo otvárať. OK. To bude ako zásobník. No. Ak to máme... tak aby sa to otváralo. No. Ak to máme, zoberieme si balón, odstrihneme si z neho takto a das. No, čiže ak ho odstrihneme, toto tú polku môžeme zahodiť a toto tú polku môžeme si naviesť na balón. Čiže takto môžeme dať. Ups. Počkajte. Lebo zle som to stihol. No, počkaj. Dobre, čiže takto. No, natiahnete si to takto. Tak, aby sa to mohlo otvárať. No, ak to máme, zalepíme si to. Zalepíme si to. Jups. Mamma mia. Dobre. Ak to máme oblepené, asi tak 4 krát stačí. Odstrihneme si to. Čakajte.
No, máme tu takto. Máme to takto. Takto to vyzerá. No, čiže ak to máme, tak môžeme si zobrať, toto je zvyšky, čo zostali z toho balóna. No, vyhodíme. A počkajte. Oj, bože, tá lepka. A potom, jak to máme hotové, to máte ako zásobník, si to otvoríte, si môžete dať buď to šošovicu ako na náboje, alebo fazuľu, alebo čo chcete. Len aby to bolo, alebo guličky, napríklad fazuľu. Dáte si to dnu do toho tu, zásobníka. Tuto je. Dobre, čiže dáte si to tam, neviem koľko mám vojde. Jedno si zoberete stamať, jedno si zoberete, zatvoríte, dáte si dnu do tej diery. Ak máte dnu, chyťte si to a podržte si toto, ten balón, aby pre istotu a strelíte. Dobre, čiže z môjho videa to je všetko na dneska. Čiže tešíme sa do druhého videa. Čiže čauko.